Primátor mesta Bytča každoročne v závere školského roka oceňuje najúspešnejších žiakov základných škôl za uplynulý školský rok. Ocenení žiaci získali v školskom roku 2020 až 2021 významné umiestnenia v medzinárodných, celoslovenských, krajských či okresných súťažiach. 29. júna si žiaci za úspešnú reprezentáciu školy a mesta Bytča prevzali ďakovné listy. Ja sa veľmi teším, že sme mohli na záver roka oceniť tie najlepšie deti, ktoré aj napriek tomu pandemickému roku a problémami s výukou, online vyučovanie sa striedalo priamo s vyučovaním v škole. Čiže tieto deti nie že len splnili vyučovací proces z hľadiska obsahu látky, ale urobili aj niečo naviac. Čiže to sklbenie tej náročnej výučby a toho, že urobili niečo naviac, chceme oceniť aspoň takýmto spôsobom, aby sme tej detskej dušičke ukázali, že aj my si ich všímame, že urobili niečo naviac. Že reprezentujú školu, ale aj naše mesto. Medzi ocenenými boli aj žiaci zo základnej školy ulica Mieru v Bytči. V tomto roku súťaže prebiehali v online priestore. Ak mám porovnať distančné a prezenčné vyučovanie, čo sa týka tých olympiád, tak si myslím, že o dosť ľahšie bolo, keď sme boli prezenčne. Bolo to aj také lepšie kvôli tomu, že bola tam aj taká tá eufória tých ľudí, ktorí majú isté záujmy, ako ja napríklad. No tak budem sa snažiť za každú cenu dosiahnuť na budúci rok prvé miesto tej biologickej olympiády. A ako sa vraví, pomaly ďalej zajdeš, čiže pomaly kročíkok sa snáď dobujem do toho veľkého cieľa. No, online súťaž sa mi zdala byť dosť nevýhodná zhodou okolností, že sme neboli pod dozorom učiteľ, pretože keď sme pod dozorom učiteľom, tak máme skôr, je väčšia pravdepodobnosť, že nikto si nedovolí možno podvádzať, ak tak, alebo že nikto není vyrušovaný, že má na to kľud. No, podľa mňa bola výhodnejšia online súťaž kvôli tomu, že si mal doma vlastný kľud, svoje potreby, nemusel si to robiť v škole. A mohol si to napríklad aj podľa predlohy si pomôcť. No tak, v budúcom roku by som chcel dosiahnuť oveľa lepšie výsledky a urobím preto všetko, aby to tak bolo. No. Aby som sa zlepšil súťaži, tak budem cez prázdniny každý týždeň trénovať niekoľko hodín. Aj v tých súťažiach, na ktorých som bola doteraz, by som radšej dosiahla trošku lepšie výsledky, ale aj s tými, čo mám teraz, som spokojná. Určite by som teda cez prázdniny chcela ďalej pokračovať, čo robím, ale nielen pre cez prázdniny, ale v celom roku. A určite by som teda chcela dosiahnuť aj väčšie úspechy. Čo sa týka dištančnej prípravy na vzdelávanie a na olympiády a prípravy na rôzne súťaže, tak určite to bolo náročnejšie. Úspechy za našu školu dosiahli vynikajúce. Boli to v rôznych teda okresných kolách matematické olympiády, pytagoriády, taktiež to bola biologická a chemická olympiáda v okresnom aj v krajskom kole. Základná škola ulica Mieru v Bytči v tento deň zorganizovala aj 0. ročník futbalového turnaja Memoriálu Ivana Kostelného. Ivan Kostelný pôsobil na základnej škole ako učiteľ telesnej výchovy a bol vášnivým trénerom futbalu. V minulosti škola počas Medzinárodného dňa detí, teda 1. júna, organizovala každoročne futbalový turnaj, ktorý organizoval pán učiteľ Kostelný, náš zosnulý kolega. No a pri tejto príležitosti sme sa rozhodli pokračovať v tradícii organizovania futbalového turnaja. Tento rok žiaľ kvôli pandemickej situácii sme to neorganizovali počas Medzinárodného dňa detí, ale organizujeme to teraz ku koncu školského roka. Memoriál Ivana Kostelného je futbalový turnaj pre žiakov základnej školy ulica Mieru v Bytči. Je rozdelený do dvoch kategórií pre triedy 5. až 9. ročníka. Do budúcnosti uvažujeme nad tým, že by sme pri príležitosti pripomenutia si pamiatky tohto výnimočného človeka rozšírili účasť žiakov na turnaj aj z iných škôl nášho okresu. V budúcnosti samozrejme uvažujeme nad tým, že budú zapojené aj iné športy. Ocenenia s organizátormi futbalového turnaja víťazom udeľoval aj syn zosnulého pedagóga Ivana Kostelného. Získané putovné poháre futbalového turnaja budú umiestnené v školských triedách víťazných družstiev až do nasledujúceho roka.
a aj keď nemohli zvíťaziť všetci, dôležité je vždy zúčastniť sa. Chlapci, hlavy hore, na budúci rok to bude lepšie, nebojte.